Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Môžeme sa dať hneď do práce. Prejdeme na stránku Vakata.io a čaká nás teória v časti lokálne premenné po viacerých frameoch. Rýchlo sa presunieme až na riadok 17. Sú to len samé deklarácie premenných. Hodnotou týchto premenných sú funkcie. Presnejšie povedané referencie na funkcie. Prvú funkciu pikavú už máme. Teraz ideme vytvárať funkciu, na ktorú bude mať referenciu premenná študuj usilovne. Tá funkcia začína na riadku 4. Na riadku 8 začína funkcia choď kodovať. Nastavíme tiež referenciu na túto funkciu. A ešte na riadku 13 deklarujeme premennú získaj prácu. Hodnotou tejto premennej je referencia na túto funkciu. Na riadku 17 máme premennú, deklaráciu premennej a na pravej strane od operátora priradenia máme volanie funkcie. Že to volanie funkcie, to vieme z toho, že tu máme meno, za ktorým nasleduje dvojica okrúhlych zátvoriek. Keďže je to volanie funkcie, musíme si zapamätať, kam sa máme vrátiť. 17 si vložíme do zásobníka volaní a vždy pri volaní funkcie vytvárame aj frame. Takže voláme tú funkciu získaj prácu. Všetko máme pripravené, ideme ju vykonávať. Telo tej funkcie, sme na riadku 14, kde sme natrafili na príkaz return. Stalo by sa, že už budeme hneď niečo vracať, ale nie je to pravda. Najskôr musíme tú návratovú hodnotu získať. A tú návratovú hodnotu získame tak, že zavoláme funkciu choď kódovať. Choď dekódovať. No, keďže je to volanie funkcie, musíme si zapamätať, kam sa máme vrátiť. A pri každom volaní funkcie sa vytvára aj nový frame. Takže volali sme túto funkciu, takže sme na riadku 9. Tam deklarujeme premennú R, ale hodnotu si musíme opäť zistiť a opäť si ju zistíme volaním funkcie. Takže budeme sa tento raz vracať na riadok 9. 9 je v zásobníku volaní a vytvárame si nový frame. Tento raz už nebude prázdny, pretože tá funkcia študuj usilovne má parameter i, čím si vytvoríme my premennú i a vložíme tam hodnotu argumentu, s ktorým tú funkciu študuj usilovne voláme, čiže trojku. Všetko máme pripravené. Na riadku 5 deklarujeme ďalšiu premennú, ale opäť nevieme jej hodnotu. Opäť tu voláme funkciu. No a už určite viete, čo bude nasledovať. Musíme si pamätať zadné vrátka, kam sa máme vrátiť. Takže vložíme niečo do zásobníka volaní, vytvoríme opäť nový frame. Takže sme vo funkcii pikavu. Táto funkcia konečne niečo vracia číslo 0. Nemusíme nič počítať, máme jednoducho 0. Takže môžeme si dovoliť zničiť frame a vybrať návratovú hodnotu, čiže 5 zo zásobníka volaní. Vybrali sme 5, to znamená, prechádzame na riadok číslo 5. Tá funkcia nám vrátila 0, takže do premenné x môžeme vložiť tú návratovú hodnotu, čiže 0. Sme na riadku 6. Tu máme kľúčové slovo return, x plus y. X je 0, y je 3, 0 plus 3 je 3. Táto funkcia teda
má výsledok, vracia trojku. Keď máme výsledok, frame môžeme vyhodiť. Do zásobníka volaní sme vybrali deviatku. Sme teda späť na riadku 9. Tu máme premennú R, ktorej hodnotou bude to, čo nám vráti funkcia študuj usilovne s argumentom 3. Takže už vieme tú návratovú hodnotu, takže môžeme deklarovať tú premennú R a tá funkcia nám vrátila trojku. Študuj usilovne. Presúvame sa na riadok 10, vytvárame premennú K. Na rozdiel od RK ešte nevieme výsledok, opäť voláme tú istú funkciu, aj keď s iným argumentom. Opäť si zapamätáme, kam sa máme vrátiť. Opäť si vytvoríme frame pre toto volanie. Voláme funkciu študuj usilovne, tu je parameter i a hodnotou bude hodnota argumentu, čiže 4. Takže sme na riadku 5, kde deklarujeme premennú x, hodnotou je to, čo nám vráti volanie funkcie píkavu, takže musíme tú funkciu zavolať. Pamätáme si, kam sa máme vrátiť. 5 ide do zásobníka volaní. Vytvorili sme si aj nový frame. Takže nič nám nebráni, aby sme sa presunuli do tela tej funkcie píkavu. Tu máme návratovú hodnotu 0. S tým sme sa už stretli. Máme návratovú hodnotu, tak môžeme zničiť frame. Už ho nepotrebujeme. Vyberieme do zásobníka volaní 5. Takže sme späť na riadku 5. Takže môžeme do premennej x vložiť výsledok volania tej funkcie, čo je opäť 0. Na riadku 6 tá funkcia končí. Ak natrafíme v tele funkcie na return, funkcia končí. Tá funkcia končí tak, že vráti hodnotu x plus y 0 plus 4, 4. Funkcia vracia 4, takže môžeme ten frame zničiť. Do zásobníka volaní vybereme 10. Desiatka nám určuje riadok, na ktorom máme pokračovať, takže pokračujeme riadkom 10. Teraz už môžeme deklarovať tú premennú k, pretože vieme, že hodnotou bude číslo 4. Sme na riadku 11, to je návrat. Vrátime 3 plus 4, čiže 7. Ukončíme funkciu, ničíme frame, vyberáme zo zásobníka 14. Sme teda späť na riadku 14. Vraciame to, čo nám vrátila tá funkcia choď dekodovať. To už vieme, čo to je. Tak ničíme frame a zo zásobníka si vyberáme 17. Sme späť na riadku 17. Takže vytvárame premennú job, do ktorej vložíme primitívnu hodnotu 7.